Dobrý deň, vitajte pri ďalšom videu s magazínom Touch IT. Ja som Ondrej Macko. Už sme robili test porovnania Samsung Galaxy S24 a S23, obidve Ultra, aby ste vedeli, ako fotografujú a ako natáčajú videá. V diskusii som videl, OK, porovnanie Samsung versus Samsung je fajn, ale my chceme vedieť, ako je to s konkurenciou. A preto som si zohnal od Apple iPhone 15 Pro Max. To najlepšie, čo môžete mať zo sveta iPhoneu. A chceme porovnávať, ako je to v prípade realizácie fotografií a na všetkých objektívoch, to znamená ultraširokouhlý hlavný teleobjektív, a rovnako chceme vedieť, ako je to s nahrávaním videa. My sme už takéto video robili v prípade porovnania Samsung versus Apple a už vtedy to bolo tak, že to video celkom jasne vyzerá na iPhone. Uvidíme, ako to bude teraz, v tomto roku, a uvidíme, ako je to s fotografovaním. Samsung Galaxy S24 Ultra prináša predovšetkým umelú inteligenciu, to je jedna vec, ale vás zaujíma hlavne to fotografovanie, ale pri tom fotografovaní sa používa umelá inteligencia a je tam vylepšenie fotografií. V prípade videí to celkom tak povedané nebolo, že umelá inteligencia vylepšuje podanie videí, tak som zvedavý, ako budem natáčať hlavne vtedy, keď je nízka úroveň svetla. Máme tam nový 50 megapixelový teleobjektív, ktorý dokáže urobiť pekné optické priblíženie a hlavne to 5-násobné priblíženie si osobne myslím, že bude najväčšia výhoda nového telefónu Samsung Galaxy S24 Ultra. Ideme na to. Ideme do terénu. Urobíme si fotografie a videá. V tomto prípade robíme test širokouhlého objektívu. Takže máme rozlíšenie 4K, samozrejme 60 fps. Samsung Galaxy S24 Ultra, iPhone 15 Pro Max. Zaznamená vám zvuk jednak pomocou zabudovaných mikrofónov, ale aj pomocou tohto mikrofónu, ktorý nahráva sám zvuk aj s Winchusom. Teraz máme objektív. V prípade Samsung Galaxy S24 Ultra je to trojnásobné priblíženie. V prípade iPhoneu 15 Pro Max dvojnásobné priblíženie. Môžete porovnať, ako to vyzerá v porovnaní Samsung a Apple. No a zasa ďalší test, tak v tomto prípade máme 5-násobné priblíženie na obidvoch telefónoch, aj na Samsungu, aj na iPhone. Teraz už použijem radšej hlas, ktorý si zaznamenávam tu, aby ste ma počuli, pretože tá vzdialenosť pri 5-násobnom priblížení je naozaj veľká. To je takých 6 metrov. No a ideme, presunieme sa z takéhoto pekného vonkajšieho prostredia. Pôjdeme zase do vnútorného, kde to bude už troka komplikovanejšie so svetlom. Inak mimochodom, porovnávali sme to tu len na displeji a treba povedať, že iPhone zatiaľ vedie. Tak uvidíme, ako to bude pri zobrazení na veľkom systéme. Opačná strana. Tak, a to je ono. Nech sa páči, poďte. Ideme do priestoru, ktorý je úplne iný. No, toto je ono. Teraz nahrávame na hlavnom objektíve. Ten by bol najlepší. Takže 4K rozlíšenie, ale s tým, že sú tu rozlišné svetlá, je tu rozlišná biela, takže môžete porovnať, ako to zachytáva najnovší Samsung a najnovší iPhone. Uvidíme tie rozdiely na veľkom objektíve a veľkom displeji. Takže v prípade, že pôjdeme opatrne, tak v tom prípade sa nezapne toto zadné svetlo. Tak dúfam, že to vyjde, aby ste videli, ako vyzerá video v noci. Takže vchádzam do tmy. Teraz môžete porovnávať, ako je to na hlavnom objektíve, keď som naozaj takmer v tme. Idem ešte trocha viacej, aby ste videli. Tak, čo vlastne vidno v tme? Na Samsungu a na iPhone. Tak. Dobre, zatiaľ sa svetlo nezaplo, takže stále môžeme pokračovať v tom, ako vyzerá realizácia videa v tme. Realizujeme ďalej testy vtedy, keď nemáme svetlo, takže na iPhone širokouhlý objektív, na Samsungu takisto širokouhlý objektív. Máme dva širokouhlé objektívy a testujeme video realizované v tme. A pokračujeme ďalej. 5-násobné priblíženie a tma ešte stále pokračuje. Môžete porovnávať.
natáčame hlavným objektívom, teraz sa nám zaplo svetlo, takže môžete porovnávať, ako to bolo v tme a ako je to pri takomto skutočne umelom osvetlení. Tu je problém chytiť samozrejme bielu farbu a teraz to vidíte, ako to vyzerá za pohybu. Jednak ja sa pohybujem, ale takisto aj kameraman a prechádzam rozličnými typmi svetla. Dá sa to porovnávať. Video určite budete robiť na 90% prípadov hlavným objektívom, takže môžete dobre porovnať, ako je to v prípade Samsungu a v prípade iPhoneu. Fajn. No, výhody v prípade Samsung Galaxy S24 Ultra. Je to predovšetkým o 5-násobnom priblížení optickom, ale takisto aj je tu 10-násobné optické priblíženie. To znamená, že keď chcete robiť fotky do diaľky, tak si osobne myslím, že toto je dobré riešenie na to. Rovnako 100-násobné priblíženie to urobí len Samsung Galaxy S24 Ultra s tým, že naozaj vidíte do diaľky a že si môžete pozrieť niektoré zábery tak, ako keby ste stáli priamo pri danom predmete alebo objekte, aj keď je vzdialený, povedzme, takmer 500-600 metrov od vás. To je celkom dobrá výhoda. Rovnako je tu aj špeciálna možnosť fotografovania do RAVu, a takisto aj možnosť úpravy napríklad v Lightroome a podobne. Z hľadiska stabilizácie, takisto veľmi dobré riešenie od Samsungu, pretože máte jednak stabilizované video, ale takisto aj v prípade, že realizujete fotografie, tak len občas sa stane, že máte zarušené fotografie. Pri mojej návšteve Barcelony som samozrejme vyskúšal telefón Samsung Galaxy S24 Ultra, fotil som na hlavnom objektíve, použil som všetky možné ďalšie objektívy, takže máme trojnásobný zoom, rovnako 5-násobný a 10-násobný zoom. Rád by som ešte povedal, že ešte príde jedna aktualizácia, ktorá bude zameraná na tieto fotoaparáty a je celkom možné, že tá kvalita fotografií sa ďalej ešte vylepší. Lepšie ako tie staré budovy v strede mesta, myslím. V prípade iPhoneu samozrejme výhody máme. Je to predovšetkým o tom, že dokáže si lepšie poradiť s tieňmi a s časťami, ktoré sú treba v tme. Samsung v tomto prípade dával viacej zarušené výsledky, to znamená, že napríklad tiene obsahovali viacej rušenia. Výhoda na strane iPhoneu je predovšetkým v tom, že časti, ktoré majú nízku úroveň svetla, nie sú zašumené. Nie sú zašumené tak, ako je to napríklad v prípade Samsung Galaxy S24 Ultra. Dokáže si lepšie poradiť s nízkou úrovňou svetla. Inými slovami, máte tiene, je tam menej šumu, ako je to v prípade Samsung Galaxy S24 Ultra. Ďalšia výhoda na strane iPhoneu je realizácia profesionálneho videa. Je tu formát Apple ProRes, ktorý si môžete nastaviť, a v tom prípade máte isté obmedzenia, napríklad, že musíte použiť externý SSD disk, ak by ste chceli natáčať v rozlíšení 4K 60 fps. A takisto nad týmto formátom je ešte lock režim. Inými slovami, získate taký plochý výsledok, ktorý neobsahuje veľa farby, ale pri dostatočnom a dodatočnom spracovaní v počítači pomocou striacieho programu získate výsledok, ktorý obsahuje naozaj široký dynamický rozsah a plno farieb. Ak teda natáčať video v profesionálnom vyhotovení, tak osobne odporúčam iPhone, teda konkrétne iPhone Pro Max. S telefónom Samsung Galaxy S24 Ultra som realizoval aj zo pár záberov v Barcelone. Vtedy som ešte nemal iPhone k dispozícii, ale chcem vám to ukázať hlavne preto, aby ste vedeli, aké je možné vytvoriť napríklad fotografie z dovolenkových destinácií. V Barcelone je aj v januári leto, takže som sa rozhodol, že tam urobím aj kúsok videa, aj nejaké fotografie, aby ste mohli presne vidieť, čo dokáže tento telefón vtedy, keď ste napríklad pri mori, pri pláži, ako si poradí napríklad s podaním modrej oblohy. Na týchto záberoch potom vidíte, že jednotlivé zábery realizované na piesku pri otvorenej oblohe modrej vyzerajú naozaj veľmi pekne. Fotoaparát a takisto aj realizácia videa v prípade Samsung Galaxy S24 Ultra jednoducho nie je problém. Tam, kde začínajú rozdiely, je hlavne tma a nízka úroveň svetla.
Verím, že sa vám video páčilo. Podrobili sme naozajstným testom to najlepšie, čo aktuálne môžete mať v oblasti smartfónov. Jednak iPhone 15 Pro Max a takisto Samsung Galaxy S24 Ultra. Určiť víťaza? No, celkom jednoznačne. Ak chcete fotografie, z môjho pohľadu, tak je to Samsung Galaxy S24 Ultra. A hlavne, ak chcete použiť teleobjektív, ak chcete video, je to iPhone 15 Pro Max. Aby ste mohli využiť všetky vlastnosti, ktoré tento telefón ponúka. Ak chcete realizovať obidvoje, osobne si myslím, že budete spokojní s každým z nich, ale musíte vedieť o istých limitáciách. To je všetko. Pokojne sa vyjadrite v diskusii, ak máte svoj názor na jeden alebo na druhý telefón, budem to čítať. Ak budem vedieť odpovedať, rád vám odpoviem. Ak sa vám páčilo toto video, dajte prosím like a rovnako si skontrolujte, či máte odber na kanál magazínu Touch IT. Majte sa pekne, ahojte a dovidenia.